Október patrí už tradične starším. Aj tento rok obecný úrad v Hodruši Hámroch pripravil pre svojich najstarších občanov na stredajší podvečer malé posedenie s kultúrnym programom v klube mladých na Kyslej. Vo vyšehodinovom programe postupne vystúpili deti z miestnej materskej školy, základnej školy a samozrejme nesmel chýbať súbor Úsmev. Keďže obec má 295 občanov nad 70 rokov, na záver ešte obecný úrad pozval pri tejto príležitosti zamestnancov z Centra integrovanej sociálnej a zdravotnej starostlivosti, aby dôchodcom odprezentovali svoje služby a aktivity o bezplatných možnostiach a pomôckach pri starostlivosti o najstarších. Oficiálny program neskôr vystriedalo posedenie s občerstvením pri hudbe DJa Ferryho. A vy sa tradične viac dozviete neskôr z našej publicistickej relácie Nekomentované.